Takže ahojky, ja som Spider 501 a ja vás vítam u tohoto videa, kde som vám chcel povedať, že toto. Jak sa tam hovorí? Áno, vyhlasujem súťaž, z ktorej asi bude veľa ľudí rado, pretože ak viete, tak sme ma dosť prekvapili a jak sa tým videám teraz darí už konečne. No. Tedy sa nedarili a už viem konečne čo natáčať. Tak by som chcel takýmto spôsobom poďakovať, že by som vám dal odber. Samozrejme musíte lajkovať moje videá, to je jasné, však tí čo píšete, čo ma nehejtujete, tým budem dávať lajky a platí to do prvých 50, potom už nebudem, ale fakt vám ďakujem za všetko a ešte som vám chcel jednu vec povedať, chcel by som vás poprosiť. Prosím vás, nepíšte zvýraznené komentáre, lebo keď to možno, ja to ako budem vidieť, ale nemôžem vám odpovedať, viete, niekedy to môže byť nejaká otázka, tak na mňa nemôžem ani odpovedať, takže prosím, chápejte. Tak ja vám to napríklad ukážem. Musíte samozrejme sa ohlásiť v komentároch. Napríklad pozrite, ťuknem na niekoho. No proste ten doma. A musíte sa ozvať v komentároch a ja sa na vás ťuknem, či to je komentár pozitívny a asi bude mi jasné, že ste mi dali like, tak musí byť pozitívny, tak ja ho ťuknem. A musíte mať vy o mňa odber. Takže to som vám chcel iba tak potešiť, aby ste proste, chcel som vám odmeniť, takto to sa povedať, takže ja sa s vami pre tento diel rozlučím, ak sa vám video páčilo, dajte like, aby ste aj subscribe, a pozerajte moje videá, aby som vás mohol odmeniť. Ja sa s vami pre tento diel rozlučím a ahojky!